Čau priatelia, dnes sa nachádzam v Bratislave. O 6. 7. marca má prebiehať Profesia Days, kde vlastne bude kopec firiem zastupovať a hovoriť o svojich produktoch a tzv. Hľadať zamestnancov. A bol som dnes pozvaný aj spolu s Veronikou. Budeme vo firme Octago propagovať a uvidíme, dnes si to ukážeme. Takže akorát sa nachádzame pred hlavnou budovou. Ahoj Veronika. Ahojte, a vôbec nevieme, čo nás čaká, takže sme veľmi zvedaví. Tak, vidíme sa o chvíľu. Nachádzam sa vo vnútri Profesia Days, je to vlastne 10. ročník a organizujú to raz ročne. Je tu kopec firiem, ako môžete vidieť za mnou. Jednotlivo si ukážeme pár firiem, ktoré nám niečo o sebe povedia a čo vlastne prinášajú. Je to vlastne otvorené pre verejnosť, takže ktokoľvek sa môže prísť kľudne aj s malými deťmi. Sú tu vlastne aj chill-out zóny, kde môžete odložiť a môžete sa po prípade hrať, kým vy to tu celé pobehate a porozhľadnite sa a vlastne zistíte, čo tie firmy pre vás ponúkajú, aké možné pracovné miesta a podobne a ukážeme si niektoré z nich. Predstavíme jednotlivé stánky a som si tu jeden vyhliadol, takže viacej nám povie fyzioterapeut Braňo. Zdravím ťa. Čau. Mohol by som povedať, že vlastne, prečo si tu, že vlastne zamestnancov tu nehľadáte, ale vlastne ponúkate nejaké služby pre koho? Tak my ako športovo-fyzioterapeutická klinika, my ako klinika, ktorá vlastne ponúka fyzioterapiu, či už pre bežnú verejnosť alebo pre športovcov, ponúkame naše služby, to znamená komplexnú fyzioterapiu, komplexnú liečbu, či už predoperačnú, pooperačnú a všetko, čo do fyzioterapie spadá, samozrejme aj fyzikálnu terapiu. Či už je to vodoliečba, či už je to elektroterapia, laserová terapia, ultrazvuk, vlastne komplex, fyzikálny komplex. Ľudí tu nehľadáme, my sa skôr snažíme možno tu dať ľuďom do povedomia niečo o tom, čo tá fyzioterapia je, aby mali o tom troška taký väčší obzor a dať im aj vedieť, že toto je niečo, čo ich vie posunúť v ich fyzických nejakých problémoch ďalej a pomôcť im ich opraviť. Čiže samozrejme, ešte aby som nezabudol, nie je to len o ľuďoch, ale je to aj o firmách, či už sú to rôzne sociálne balíčky, ktoré vieme pre firmy ponúknuť v zmysle opäť zasa edukácie ich zamestnancov, ako sa zdravo cítiť v práci, ako sa naučiť správne sedieť, ergonomicky pracovať. Takže aj o tom toto je. Čiže nielen o tých bežných ľuďoch, ale aj o firmách. Ak by ste mali záujem, tak dole v popisku videa budete mať adresu vlastne kontakt na túto firmu, takže ak by ste chceli, kľudne sa môžete na nich obrátiť na mňa. Nachádzam sa v ďalšej fáze zóny, je tu taká chill-out zóna, kde vlastne si viete odložiť svoje deti a po prípade si môžete vyskúšať simuláciu športového vozidla. Tu vám vlastne predstavím Matúša, ktorý nám o tom povie viacej. Zdravím ťa, Matúš. Čau chlapina. Tak, čo by som vám povedal o tomto našom stánku, tak máme tu stánok s našim simulátorom. Robíme troška osvetu pre ľudí, ako správne jazdiť. Sice je to simulátor jazdy na závodnom aute, ale hlavne vieme im ukázať, jak správne sedieť za volantom, ako správne držať ruky na volante, lebo veľa ľudí robí také chyby, že by ste neverili. A môžem povedať nejaké skúsenosti? Tak, no však ľudia hlavnú chybu, čo robia pri tom držaní volantu, že volant si prechytávajú, nedržia ten volant tam, kde majú. Ja kedy si učili o 10-2, čiže klasický taký uchop. Keď ľudia jazdia, tak si takto držia volant, prechytávajú si to v zákrutách nesmyselne, čiže stačí volant držať, pokiaľ neparkujete žiadne prechytávačky rúk, krásne takto zatáčať a potom človek má nad tým autom kontrolu, pretože ruky má tam, kde má. Keď dostane aj šmík, tak tie ruky potom už automaticky vie kontrolovať s tým volantom. Ako náhle si ten volant chytá nejak úplne inde nesmyselne, dostane šmík nejaké hodiny a je hotovo, stráca kontrolu. Takže
asi tak o tom. No a prezentujeme tu náš simulátor, lebo ho prenajímame firmám na eventy, team buildingy. No a to je taká prezentácia, bezplatne sa tu jazdí, púšťame ľudí, aby si to vyskúšali, ale hlavne sa rozprávame s firmami o nejakých spoluprácach, aby si to prenajímali na svoje akcie. OK, ďakujem, že si nám povedal viacej o tvojom stánku. Nie za čo. Tvojej zábavke. Môžete vidieť, prebiehajú tu rôzne workshopy a hovoria tu o svojich skúsenostiach, ako sú spokojní vo firme a podobne. Jeden tu za mňa môžete vidieť. A je tu akože celkom dosť. Na 1-2 dní celkom postíhate, pobeháte a možno si aj niečo nájdete, čo aj neviete, že by ste chceli, ale je to naozaj tu. Ukážem vám moje stanovisko, kde som vlastne celé 2 dní bol a fungoval ako tréner a vysvetlil ľuďom rôzne cviky a takisto sa zameral na súťaže, ktoré si neskôr ukážeme a zároveň si predstavíme Duškyho. Čauko Dušky. Čaute, ja som Dušky z Octago. No sa poznáme. Áno, presne tak. Na pár akcií sme spolu boli. Je to tak. No a dnes sa nachádzame na Profesia Days. Je to vlastne taký festival príležitostí, to znamená, že ľudia sa sem chodia nájsť nejaký jobík. No a u nás môžete si prísť zacvičiť, takže my sa snažíme starať o to zdravie všetkých návštevníkov, takže robíme pre nich rôzne súťaže, čo sa týka cvičenia a čo sa týka pohybu, zdravia, takže môžu si u nás testovať silu, ako dlho udržia kettlebell, alebo ako dlho sa vedia zavesiť na hrazde, zároveň nejaké drepové výzvy, takže a môžu vyhrať kopec zaujímavých cien. Napríklad v tých cenách bolo, že vyhrajú poukážky 20, 15, 10 € od Maxsportu, nášho partnera Maxsport, alebo benefit, hodina tuto s Kevinom. Prvý, čo vyhrajú, tak budú mať vlastne hodinový tréning so mnou, ako makanice budú zažívať. Veru. Veľmi teší. Kevin Mikočik.sk a budú trošku zapojení do naozaj poriadneho workoutu. Takže tak, no a zároveň máme tu také rôzne súťaže, kedy ľudia naskedujú QR kód cez platformu Edoku a idú na rôzne stanovišťa, tam splnia nejaké výzvy športové a na konci môžu vyhrať tiež veľmi zaujímavé ceny. Coworking na 2 týždne v Bratislave, alebo dokonca taká kuriozitka nášho partnera z SSK Cargo je, že jazda rušňom, takže ak chcete zajazdiť rušňom, tak môžete takto sa u nás zacvičiť a vyhrať. Ďakujem Dušky za prezentáciu vlastne Octaga, čo vlastne robíme už vieme. A pozrieme si vlastne tie výzvy, ktoré tu máme.